Je, Seba. Serus pane. Ja si tu zapnem Halo. No a hovorím ti, že minule, keď som hral naposledy, tak som to tam tak strašne ničil, že fu, to bude dobrý turnaj. A tu treba hrať rankedy, kámo, úplne tam sa strašne naučíš tie gany. OK, však môžeme. Dáš mi invite. Á, jes, ešte mi načítava. Kus, jaká kostolná hudba. Tak to je normálne Halo Team Song. To je akože legendary, to ešte aj ja, čo nehrávam Halo, poznám ten Team Song. To mňa úplne Halo obišlo ako. A stále som to ako vnímal, že poznal som, že hentá postavička je z Halo, ale nikdy som to nehral. Teraz budú releaseovať vlastne všetky Halo, skoro okrem 5 tuším, na PC. Match starting, 3, 3 2, 2, 1. Poďme. Okay, čo to je za mod? Deathmatch? Či capture? Pozrieme, pozrieme, nepozeral som. Čo to je? 50 kills to win, deathmatch. No ale to o tom ide. Tak určite. Mám ho to? Dobre. Vybuchujeme. Asi sensku. Hello! Nestiel som. Aktivej kamo. Dávaj heď. Dober, rovno to zapni, rovno to zapni. Budeme dva, ja nebudu vedieť. Nikdy nikto není. Dobre, vyšte kamo. Tak to je pohoda. Oh, traja sú na mne. Je to zase za ďalší traja. Dobrý deň, na som dal. Wow! Je, vyhrávame, pome, dva kily. Doňo. Yes, nice. Sir, pome. Posledný kill. Nie! Počkaj, mám ho! Yes! Easy. O jeden kill, ty kot. O jeden kill, kámo. Týpek so sniperkou. Nič, ja idem atakovať tú vlajku, potrebujeme objektu. A už máme defend. Doplň ma, ty. Dostal mi aj bursty, ak... Počkaj, obršil, kde je, idem sa zobrať. Piče. Poď ma defnúť, lebo mám vlajku. Vidím. Vidím ťa na tebou. Žijem. Pokud ja idem bomby. Nice. Zabral ten grapple, ten k***. No, mám vlajku. Easy. Dobre, poďme, ideme o ne. Za nami! Dobre, idem. Zomrel som. Pri vlajke. Na close, neviem, jak tom dostal. Vidím, má crack. Ne, má ten overshield. Daj. Áno! Máš ho? Ešte jeden. Hej, ale ďalší. Čo, jak? No, na moje! Som tu. Jak si switchem gun? No, keď nemáš, tak nemôžeš. Čo? Máš základný iba jednu. To mnou. Ježiš Mária! Jak sme ich tam, one, pokrútili. Ja idem bomby, ešte tam je jeden. Dvaja sú na sebe, hore, na tej veži. Ty, bomby. Dobre si vybral. Nice. Berem to? O, na mne! Á, dobre. Zrovno to zober. Čís, buľa, super. Čo mi tam dal minu do toho, či čo? Lebietka. Vybuchujeme. Sa mi pokloní. Máme bol. Jezdem tam, máme bol. Ja si tu dám nejakú odbičku do pozadia. Prekvapím ho, čo? Nech mi to tu vyhrávia. Nechcem nič počuť. Absolutne nič. Prekvapím ho, čo? Jak ma len tak zmažeš, ak nič na krýto na ne nemieru s ničím. Noch einmal. Zmenši si hlavu.